Čaute, ja som Aďo, aj Sopoliga a dneska vám ukážem tancovací papier. Dobre. Potrebujeme na to pravítko, psa, hociakého a papier, kúsok. Hoci čo to môže byť, aj keď otriete vlasy aj všetko. Dobre, môžeme na to. Poď, no, ešte. Tak tu skúsim. Nejde. Tak to ešte raz skúsim, či to nebude viac. Nejde. Tretí pokus. Nejde. Dobre, takže môžeme skúsim od psa. Poď sem. Poď, tu. Dobre. Tak. Tak. No, proste takto lieta. No, moc to nebolo tancovací papier.